Takže čaute ľudia, som teda Dumiš, ja vás vítam u ďalšieho videa z Half-Life 2 epizódy 3. Tentokrát je to štvrtý part a Prusser, ja som zistil vlastne prečo tie modely sú tak zlé. A napríklad aj tých soldieri, čo tam boli. Ono, je to iba kampaň ku smodu, čože vlastne mod, ktorý pridáva také crazy veci a možné rôzne prvky pre moderov a tak ďalej. A tie modely sú zo smodu. Tým pánom ja som na mod databáze našiel mod, ktorý vlastne mení všetky tieto modely na klasické Half-Life modely. Tým pádom už tu sú Combine, akorát vylepšené, hej, HD a tak. Takže už tu máme ich normálnych Combinov a ne tých Soldierov a normálne zbranie, hej, z Half-Lifeu, čože za jedné strane fajn a na druhé, bohužiaľ, ale nevadí. Uvidíme, jak sa vám to bude páčiť. Ideme ďalej na to. Skončili sme tuto pri buginke, ináč máme už aj Half-Life soundtrack. A máme sa dostať v tej gas stationi. Aha. Tady asi nejdeme, tak. Kámo, ja to musím celé preskúmať, lebo ja som z toho Half-Life tak nadrčaný, že to musím preskúmať proste. Ale tak mimochodom, vlastne som zistil, kam ideme. Ideme do mesta 19. Do mesta 19 my sme boli v Half-Life City 17. My ideme do mesta 18, ne 19, pardon. Kde práve ten Kleiner minulej diely vlastne nejakým spôsobom sa tam dostal a na niečo patral. Musíme ho nájsť a zistiť, že čo. Ale neviem, prečo je celý od krvi. To ma zaujíma, že či to je vôbec zombík alebo nie, to tiež neviem. Ale pochybujem, že nie. Teda dúfam, že nie. Ale aspoň sa nám niečo vyriešil vlastne, že čo sa kurva deje tuto. Ne. Co to kurva? Jebe, čo, jak si mám bojovať, kámo? Aha, otvára sa, výborné. Omega! Raketomet. Nice. A je to piči teraz. Piči zomra. Ten čo im spraví sa z... Kde je? Kde je tá osmanská kombajnská pičovina? Aha. A ja mám rakety. Dobre, najprv zničíme toto ATM-ko. ATM-ko je down. Dobre. Kombajn je vyčistený. Kde je tá helina? Počkaj, čo to kur? Toto by ma zaujímalo ako? Ale okej. Dobre, aha, máme ešte. Vezmeme si... Čo to bolo? Dá sa aj granáty? To je sa vám pičo, no? Nice. Vezmeme si na buginku a ideme. Nejak to musíme dať, pánové.
A mi se hore, ale čo je tuto? Aha. Nice. OK, čakal som, že nás tu budú viac zastavovať. Ale zatiaľ to tak nevidím. A ešte aby som to zakrikol, pánové. Ja som sledoval proste toho spersku, ale chápeme sa. Sa aj nás chcete. Au. Bože, vraj v kombajni v tom sitiu, v tom 18. meste zabíja každého na pohľad. To sa tam snaží dostať. Počkať. Strider? Stalo sa? Ja som počul Stridera, pánové. Že by bola sranda? Jop! Bol to Strider, že? Ne, Hunter. Hunter je vlastne taká miniforma Stridera. Dobre, to nám niečo zničilo most, ale mne sa zdá, že kapo to bol Strider. Máme tu Gruppenwaffe SS, Liebestandarte. Dobre. Odkiaľ myslíte, že môžu prísť? Odčadiel, že? Chlapče, že sa mu ešte neminula baterka v tom aute. Tak to svíci je kusno. Dobre, ja sa vezmem ešte dát. What the fuck? Poďme. Aha! No to je tureta? A tenko, vážne? Kapo, seriózne ATM-ko tu je. Neumreš? No. Dobre, a seriózne ATM-ko je aj dole, páni. Dobre, ok. Ježišmarja, však ja som ho chytil za hlavu, ty kokot. Wow. To ATM bude pekne vyčiť teda. Wow. Čiže ideme? Dobre. Díky! Vole! Debil. Dobre, ATM-ko.
Dobre, seriózne ATM-ko pôjde dole. Dobre, seriózne ATM-ko je dole. Odkiaľ kopíhen ten bukvičak? Je dole? Vážne? A? Ale na RPG! Ok, ja si ešte raz to refaulnem. Refilnem. Aha. Dobre, Dumíš? Dumíš je najlepší, lepší než ty. Dumíš ich rozjebal, ako kurva. Čo to má? Nič. Odkiaľ došli? Boha. Dobre. Aha. Oho. Teda sem? Sem asi ne, že? Oho. Intrance, to si ty na 18. No je jasné, naskriptované to je, že sa to rozpadne, keď na to šlapnem. Yes. Ale áno. Dobre. Není to ma zrazu škrabe. Wow. Ale jasné. Nahráva si. Ale čo do mňa chceš? Rozjebem tie dvere. Moc. Veľa je tu. To tu strašne podozrie, je tu moc veľa nábojov, kámo. Tu bude nejaký boss fight. Seriózne? Čo je toto? OK, to sú nejaké anarchisti možno. Čo ti jebe? Skurvený hunter? What the fuck? Počkaj, sem ideme asi, ale... To je zamkla, aha. Jen ho. Muzeranta. Jebe? What the fuck, som sa zlakl, je koko. Chápeš? Nie. CPU 4 missing, chápeš? Ja mám 2 procaky, on je... Wow. No nemôžem spadnúť. Single armored simply great. Huh. Čo to? Kur. What the fuck? Kur.
What the fuck? Mám sem. To je ten extremis. Hantere! Prečo sa to kurva zasypalo? Stane to? Kam mám ísť? Aha, mám sa vrátiť na to, no. Šíre. Wow, čo za dvere. Odebal som ho. Vážne? Koľko chce ten headcard? Dobre, ale Hunter je dole. Letičko, on je taký chudák, ale... OK. Páňa dáme to po nejaký divky hrajú Hadžo Tanier si za môj barákom. Ja sa mám jak tam teraz dostať. Čo sa kurva stalo? Jedne ma to o 200 fullback. No jasné. Zmizol, ty kokot, chápeš? Som sa bugol. Dobre. A naspäť. Ten Hunter prichádza cez textúry, ja ho jebem, či to je skurvený. Ale...
Ej, čo ti jebe? No tráf sa s týmto. Dobre, čo to kurva mám teraz tu spraviť? Ale čo? Čo mám rozjebať? Jasné. Aha. Že ja som mal len počkať, chápeš? Proste larvy. Poď, poď, poď. Ja som v nejakej jaskyni, páni. A dáma. Alebo dámy. A neviem, čo tu robím zase. Ale je to po piči, prosím. Ideme. Som sa to ja zase kurva dostal. G-Man má, G-Man. Gordon Freeman má proste také, takú záľubu. Chodí do miest, ktoré nikdy v živote nemusel vidieť. A najlepšie sa tam ešte aj strácať. Jebe. Komplex jak kokot. Jasné! Povedz mi, jak sa taký Antillion dostane do takéhoto komplexu, kapo. Celého skolu. Jebe. A jak to, že tu ešte existuje živá duša kombajnová. Aha. What the fuck? Čo to kurva? Čo to kurva je? Odtiaľ.
dire. Jak to, že sú to títo klasicky Antillóni a zároveň Cave Antillóns? Čo vám jebe? Čo vám jebe? Kurva. To je toľko guliek, ty kokos. Že ja už nemám z čoho strieľať. Kurňa. Tí Antillóni sú silní ako hovado. Aspoň, že mi nechodia do chrbátu. Mám pokoda teraz za mnou, ne? Ja lebo som to zakrikol. Čo je Ačko fejkové? Robo kríži. Čo? Čo ti jebe? Zase som sa tak kde prepadol. Ale no tak! Dobre. Dobre. Sme tak kde nejaké ventilačke? Myslím energetický pôs. Na čo? Čo ti jebe? Kde to v piči som? Sanko. Pičovina. Či hen jak to tu zvýzera, ty obod zrazu. No jasné. Ja už som to čakal. Ne, bolo by lepšie, keby nemám ešte náboje, že? Doteraz boli náboje, teraz už nie je jasné. Ja som tu. Dobre, a na čo som si dal ten rebring dole? Aha. Tu máme nového kombajna, čo tu ešte nebol, s brokovnicou. Wow. Na čo na chrbáte? Overwatch. City 17. Tak počkaj. Čo je tu? Tadeto sa dole ďalej nedostávame, takže sa dostať, že ideme tadeto. A to som videl už presne. No jasné, zase sme v tuneli proste, čo ti jebe.
predo mnou sa spawní, vieš čo, to bude najlepšie na budúce. Konečne! Dobre, kde zase kurva som? To je toto, čo hovorím, že proste, to je mindfuck jak kokot. Absolutne netuším, kde sa zase nachádzam. Proste, Ale proste viem, že putujeme do mesta 18. To je fajn. Aspoň niečo už vieme. A dúfam, že mi Kleiner povie niečo viac, kapo, lebo asi ho zabijem. Ak mi nič viac nepovie. Tebe? Dobre. Čo si kokot? Zase tieto dvere všade. Tu kamera. Čo to kur... To čo je za kombajn svoj architektúru? Antilionov jak nadrbaný, a doslova. Jasný! Ešte, že som to saveol. Jasné. Čo to kur... Bol nejaký hlas, nie? Čo máme už? Jo, máme už, našli sme už CPU-ko. Aha, tak na jednom poschodí sú títo na normálny a na druhom sú... Dobre. Ja po... Matere, mám ísť. Ne, ale... Čo to kúra? Tady to sme došli? Dobre, Čo ti jebe, čo sú to za zvuky? Dobre, ideme tady to, hej? Ok, a teraz... Proste, kam? Aha. Aha. Až o poschode vyššie, kapo. Fuck.
Čo je toto, kurva? Počkaj, to nie sú tie hradby, čo sa posúvajú, že? Kamo, to sú larvy. Toto je mŕte, kamo, vec. Kamo, larvy. Takto. To je nejaké miestnosti. What the fuck? Ak okolo kombajnská architektúra? What the heck? Overwatch. Žijeme. Čo to? Kurva. Dobre teda, ale... Dobre, ja som to zavrel. What the fuck? Čo to kurva je? Kapo... Neznám. Co to je? Vážne? Ja som zase v nejakom väzení teraz, alebo... Jo, easter eggy, výborné. Kapo, tak ja som našiel nejaký easter egg. Dobre, toto ma nezaujíma. Ono sa dá aj toto zmazať, tieto easter eggy. Tam bolo v tom rebuilde, čo som stiahol ten mod, tam to bolo, že zmazanie. Takže nie, neviem na to. Dobre teda, Si ty sa ní? Incoming! Čo to... Kur... Čo to... OK, toto bude nejaká... Toto bude nejaký railway station. And way on the way how to go... in city 18. Kamo, English like a boss.
9, čo som otvoril. Kámo, ja som otvoril nejakú bránu. Jo. Teraz idem v Metropolis kombajne. Teda toto nie som metro. Čo kurva je? Lagbar! No a oni sa doslova vyparili ako Židia. Kámo, tak tu musel ma niekto medzezie koko. Aha. OK. Čo vám jebe? Aha. OK. Jak ho to odjebalo. Kápo, my ideme dole zase. Ideme. Ultra. Ja som v piči, jak hovado. Kokot, kde som? Aj jasné. What the fuck? Čo ti jebe? Sme sa prepadli. To vážne nie. OK. Sony! Aha. Sony. Kapej. Takže ideme, jo, zaraz ideme hore, wow. Ešte jedno poskade, ty kamar. Zase sú tu tie dosť píčené. Čo ti jebe? To je kombajná architektúra. Stalkery? Sa vyrábajú stalkery? Strider? Další Strider? What the fuck? Tuto sú tie rakety na headcrabov. Aha, tu sú schody. Čo to kurva? Aha. Dobre, čo ti jebe? Okej, kapo, okej. Ja sa tam musím dostať, lebo... Uh-oh. Čo ti jebe, jak? Ale jasné, jak sa tam má dostať? Ne, ono to neotvorí seba sa, či? Kapu! Dúfam, že to sem vyleze.
jak sa ja hentam mám dostať, keď tam po tých schodoch to nejde. A však tu je tá nápoveda, jasné. To ako vážne? Takto! Kapo, to by ma nenapadlo vôbec. A toto sa ľúbi, ako... Ako nie som za, aby som to moc využíval, ale toto by ma vážne, seriózne nenapadlo, akože... Povente nejaké, chápeš? My ideme vypustiť Striderov. Do tejto nejakej arény. Dobre, asi najebem HP. OK, a to, čo sa stane ďalej, si pozrieme v ďalšej epizóde, teda v piatej konkrétne. Tak, pre vás, čo túto sériu sledujete, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že to sledujete. Nezabudnite like, odber, komentár, ak by ste chceli podporiť lepšie, aby som mal kúpil lepšie vybavenie, tak môžete prispieť donatom, odkaz je v popisku, poprípade si zakúpiť tričko Doomy.sk na www.jsd.shop.cz. A ja sa s vami ľúčim a čo to za autobus!